Heket, Biti, Bata, Itaj, Kemet 18.12.2023, 1.1.2024 Schizofrénia je na veky. Nepohodlní bránia, aby sme mali koruny. Vytvoríte. Len negatívne príbehy na úkor vašich dobrých pocitov, abstraktný a monoteistický dopamin, do vašej posmrtnosti, chceme vám pomôcť vašou smrťou aby to tak nebolo. Ejmon nie je s Židmi. Nie som pokrstený Vatikánom, ale kávode mám trochu iný vzťah. 12.12.2023 bolo 5 rokov, čo mňa prepustili z nemocnice z Pezinka. Po prepustení mne pani doktorka ešte zvýšila litium o 150 mg na deň na najvyššiu plnú dávku, pre úchylných a narkomanov, ktorých mám ja najradšej, neviem ako by dopadla pani doktorka na poligrafe. Z e mne volajú, ako oneskoria zásielky. Chcel by som si spraviť obraz o vás pani doktorka, o vašej spôsobilosti, otázka znie, keď sa mne prihovára Ivan Elzby tu nad nami. To je, schizofrénia. Zosna, nie je trestný čin, nie je súd. Slovania, čo máte proti moslímom, veď vy takisto nemáte radi kresťanstvo. Nerobte chyby, budete šťastnejší. Mentálna a fyzická gravitácia, príťažlivosť v telepatia. Jeden s animistickou družinou proti monoteistom. Kripli ako sú na koni, keď ich je viacej. Už ukazujem len bránu schizofrénie. Nie celý pocit. Voda je liečivá, alebo vy ju liečite, keď do nej cikáte samé farmaká. Stále provokujete ale neviete koho, tušenie je že mimozemskému prírodnému pôvodu. Zatiaľ mne tu ešte nikto nepomohol, len ako sa dostať do počítača a robiť úchylku. Právniková žena nie hájniková. Išla zo škôlky a u nás na dvore hovorila cére či synovi, nepozerám na ich deti, moje, naše, deti sú zvieratá, ty si tu jediný dobrý, keby išlo o smrad chápem kolektívnu agresivitu. Éra plodných dievčat a neplodných chlapcov. Zásielka do Indie vrátená z Bratislavy, dokrčená ako by cestovala celým svetom a všetkými poštami. Čo sa stane, keď sa ľudstvo dozvie o tom, že slnko je chápajúci tvor a prečo vám to robí, čo robí? Sakra sa niečo deje rá, Psychiatrické ministerstvo zdravotníctva mne bráni užívať konope a naposledy aj teplá mafia kontrolovala moje zdroje. Dnes je 24.12.2023, tuším, máte pekné a aké plodné počasie. Prečo nereaguje Daniken na inteligentné plyny? Kriply nie sú vítaní v prírode. To, čo za medicína, dôkazy, že ste chorí, vy sa vám nepáči. Preto sa mňa snažíte uzemniť. Invalidnému dôchodcovi sa zjavilo 240 Helov z 306. Psytren's Dark Forest hudbu áno, ale kultúru nie monoteistické drancovanie zeme nazývať ekonomickým rastom. Pani Horvátová nie že biele ženy neznášam, ale zapáchajúce. Keď som chcel natáčať ako kýcham, som si nekýchol tri dni, tým kvapkám žabacím a korunám podobne závisť abnormálna. Prečo nenaprší viac? Aká presná hladina na milimetre? Mŕtvi sa mne neprihovárajú, chceli by Stanislav s Ivanom a Jankou napodobňovať ale vždy sú aj s pánom mrázom odhalení. Nemôžem, nedá sa, zverejňovať videa MP4 na porno weby, len gify. Keď sused vie lepšie, koľko a aké mám spermie. V kemete bol humor tučný ľudia, vy máte tučnú dušu. Trochu mňa trápi. Že mám väčšie brucho, ale prečo? Za ten pocit, že je to kvôli dobrej veci, obetoval som sa pred chorých židov. Ja sa nazývam ateistom, a pritom je to opačne. Vy ste neveriaci, vedecká doba a Boh ešte nikomu nepomohol, priniesol len utrpenie. My Boha nemáme, ale necera, necer. Vôbec mňa nezaujíma, čo si myslia o mne monoteisti, zrkadlo prírody však áno.